Tak, pekný deň vám prajem z dielne Autosearch v Banovciach. Dnes urobíme také skrátené video, trošku len aby ste videli, ako sa veci majú. Máme tu teda Jeep Grand Cherokee, myslím, že rok nejaký 2008, tak nejako 3 liter diesel s 5 stupňovou automatickou prevodovkou od Mercedesu. Tú prevodovku sme už stihli otvoriť z toho dôvodu, že auto malo problém so zazdušňovaním a pri prvom štarte v podstate koľko ešte auto išlo pohnúť, ale už následne, keď sa teda roztočil hydromenič, tak už bolo to čím ďalej tým horšie. No a to znamená to, že sa nám zazdušňovala nejakým spôsobom prevodovka a teda vznikal tam teda kolízia tlaku. Nejaký umelec pred nami v podstate, keď to robil, tak silikonoval aj tesnenie originálne z hora z dola, proste úplne od veci. A následne, vďaka čomu samozrejme aj tu v tom filtri vnútri vidíme úlomky toho silikónu čierneho, ktorý sa dostal teda aj do mechatroniky a do prevodovky ako takej a tým pádom spôsoboval samozrejme obmedzenie funkčnosti. No a keď sa pozrieme na mechatroniku ako takú, tak vidíte, aký je tu nános všade po tej mechatronike z toho silikónu alebo aj z lamiel ako takých spálených, to už je v podstate jedno s druhým. No a je to potrebné vyčistiť, otvoríme mechatroniku, kompletne ho vyčistíme, zbavíme tých nečistôt a takisto aj tie solenoidy prebehneme, prečistíme, aby teda mohli normálne fungovať správne. Vymení sa táto elektrická spojka do prevodovky, lebo tá už tiež obsahovala olej, nesmie obsahovať olej, čiže už prepúšťa. A tým pádom sa dostáva do spojky a môže to jednoducho zoskratovať alebo jednoducho zoxidovať alebo čokoľvek, čiže olej tam nepatrí. No dobre, ideme na rozoberanie a čistenie a následne výmenu, teda doplnenie oleja. No a dôvodom rozobratia tejto mechatroniky je samozrejme jej prečistenie, lebo vidíte vlastne už tu na tejto platni oceľovej, že aká je vlastne zanesená a tieto všetky drobné zanesené častice sa nachádzajú a potom aj vo vnútri tej mechatroniky a to spôsobuje to trhanie alebo zadieranie piestov pri preraďovaní. Tie piesty vlastne to je toto, to je piest, ktorý sa hýbe vnútri v mechatronike. No a ten pokiaľ nepracuje hladko, ale sa zapridiera, stačí mu aj drobná nečistota, tak potom je problém s radením. Takže preto je to nutné vybrať, vyčistiť a vlastne poskladať naspäť. Takže ďalšiu vec, čo potrebujeme vymeniť, je vlastne táto elektrická spojka, lebo je to celé od oleja, tá elektrická koncovka, čo je problém. Vidíte, ako to tam steká. Takže mechatroniku máme vyčistenú, premastenú, skontrolovanú, tak môžeme ísť na jej montáž. Dúfajme teda, že bude to všetko v poriadku a pomôže to. Tak pokračujeme teda novým šrobením, zadkami, nový magnet, filter, elektrická prechodka a samozrejme tesnenie. Takže toto sa všetko pomení a dáme nové veci tak ako treba. Takže servis prevodovky máme za sebou, teda nebol to len servis, ale aj jej oprava a hlavne teda čistenie prevodovky.
pri týchto 310 000 kilometroch, čo to auto má, tak už bol najvyšší čas a je fajn, že sme teda zvládli tú opravu bez nejakej generálnej opravy. A teraz po skúšobnej jazde nám to jazdí celkom slušne, pekne, hladko. Pôvodný problém bol, že sa teda prevodovka zavzdušňovala. No a pri servisovaní sa teda zistili nejaké poškodenia solenoidov, zanesenie mechatroniky a tak ďalej. Takže toto všetko sme my vyriešili a teraz to autičko teda jazdí v pohode. Takže ak by ste mali aj vy záujem alebo nebodaj teda problém s automatickou prevodovkou, tuto je konkrétne 5G Tronic od Mercedesu 7226 označenie, tak kľudne sa nám môžete ozvať, vieme vám poradiť s tým. Takisto vieme robiť vlastne aj dynamické výmeny oleja s preplachom, ktoré vám zabezpečia úplnú výmenu oleja a odstránenie nečistôt z prevodovky. Takže ak by ste mali záujem, nech sa páči, sme vám k dispozícii.